Srimad Bhagavad Gita je vyjadrený v slovách pána Krišnu, keď hovorí: neustále na mňa myslí, staň sa mojím oddaním a ak chceš niekoho uctievať, potom uctievaj mňa. To je proces oddanej služby. Nie je to veľmi zložité. Každý môže myslieť na Boha, pokloniť sa mu, preukázať mu nejakú službu a stať sa členom jeho spoločnosti. V hmotnom svete sa každý stotožňuje s určitou skupinou. Či už politický, spoločenský, náboženský alebo ekonomický. Existuje mnoho sfér činnosti, lebo každý pocitujeme náklonnosť k nejakej skupine. Je ťažké sa tomu vyhnúť. Napríklad vo svete existuje mnoho strán. V Amerike sú to demokracia a konzervatívna strana. V Indii je to strana kongresu a v medzinárodnom mertiku sú tu skupiny kapitolov a komunistov. Leo ticho. Z náboženského hľadiska sú tu kresťania. Žiadna indíciu a z pohľadu spoločenstva postáva, a to hlavne v Indii, tu existujú presne vyhrané spoločenské triedy. Tejto straniskosti sa teda nevyhneme. Ak sa vám opýtam, patríte do nejakej skupiny? Môžete s čistým vedomím povedať, že do žiadnej skupiny nepatríte. Nie, každý patrí do nejakej skupiny. Spiritualizmus však znamená, že by sme mali stotožniť so skupinou Boha. To je všetko. Ľudia sa niekedy pýtajú, prečo spiritualisti nazývajú materialistom bláznami. To je tiež stranička. Materialisti zase nazývajú blázňami spiritualistov. Vytvorili sme túto spoločnosť pre vedomie Krišnu a tí, ktorým sa to nepáči, hovoria, že sme len skupina bláznov. Podobne aj my nazývame blázni tých, ktorí sa našej spoločnosti vyhýbajú. Ako to teda rozsúdiť? Vy si myslíte, Svajmi a jeho skupina sú blázni. No my teda rozsúdiť? Vy si myslíte, že blázni sú tí, ktorí sa angažujú vo hmotnosti záležitostiach. Ako teda rozhodnú, kto je to? Môžete mi dať nejaký konkrétny návod? No, na to, ako rozhodnú, kto je blázon a kto nie. A kto o tom rozhodne? Keď dôjde k nejakému nedorozumeniu, obe strany budú prehlasovať, že tá druhá strana sa mýli. Kto teda rozhodne o tom, kto má pravdu a kto sa mýli? Táto stranickosť rozdelila celý svet a každá strana považuje iné strany za bláznov. Kto teraz rozhodne o tom, kto je vlastne blázon? Musíme teda začať logicky uvažovať. Uvažujeme následovne. Ak vezmete hociaké obyčajného človeka a opýtate sa ho, kto si, bude sa považovať za telo. Každý preto odpovie tým, že vám dá nejaký opis. Som kresťan, som hinduista, som pán ten a ten, som pani tá a tá. Všetko, čo povie, sa bude skladať iba na tele. Keď povie, som Američan, označuje to telo, pretože sa narodil v Amerike. Amerika je však len ďalšie vymyslené meno. Zem nie je ani Amerikou, ani Indiou.
Zem je zem. Chceme ju však nejako označiť a vytýčiť na nej nejaké hranice. Toto sú Spojené štáty americké. Toto je Kanada, toto je Európa, toto je Ázia, toto je India. Ďalší smer zemi nejaké meno. Ale bola tá zem známa ako Amerika pred 500 rokmi. Nazvali sme ju Európou, ale bol tento kontinent známy ako Európa pred tisícimi rokmi. Pred tisícimi rokov? To všetko sú len označenia. Z historického pohľadu prezentovaného vo všedeckej literatúre bol celý svet pôvodne známy ako Ilarva Varsna. Neskôr ho ponovník Bharata premenoval podľa seba a tak bola celá planéta známa ako Bharata Varsna. Potom sa v priebehu času niektoré časti od pôvodnej Bharata Varsne odleteli a ľudia ich nazývali Európou a ďalšími menami. Dokonca aj v súčasnosti s tým máme praktickú skúsenosť. Zhruba pred 200 rokmi zahŕňal India, Barmu, Ceylon, moderný Pakistan a iné. Teraz je však rozdelené. Teraz to niekto nazýva Pakistan, niekto Ceylon a tak ďalej. Toto rozdeľovanie pokračuje. Zem v skutočnosti nie je ani Bharata Varsou, ani Áziou, ani Amerikou, ani Indiou. To len my sme ich takto pomenovali a so zmenou často vidíme, že to mená ich takto mená nie sú ničím iným ako označenými. Môžete povedať, ako bolo vaše označenie predtým, než ste sa narodili? Boli ste Američania, Indovia, Číňania alebo Rusi? Viete odpovedať? A myslíte si, že keď toto telo opustíte, tak budete naďalej Američanmi, Indmi, Číňanmi alebo Rusmi? Teraz môžete žiť v Amerike, ale v ďalšom živote sa môžete narodiť v Číne, to si môže byť istý. Telo sa mení. Môžete povedať, že sa vaše telo nemení? Okay. Nie. Okay, Mariam. Very good.